Sme radi, že sledujete mestskú televíziu v Moldave nad Bodvou. V spravodajskej relácii vám prinesieme najaktuálnejšie informácie týchto dní. Pozornosť sme upriamili aj na tieto témy. Divá zver sa čoraz viac približuje k obytným zónam. Povieme vám, ako treba darovať 2% z vašich daní. 13. marca sa začali písomné maturity. Sledujte správy a dozviete sa podrobnosti. Obyvateľov sídliska už dlhšie obdobie ľakajú stáda divej zvery, ktoré sú čoraz odvážnejšie a z lesa zablúdia aj k blízkosti blokov. Nebezpečné sú však len v sebeobrane. Najčastejšie môžete diviaky stretnúť skoro ráno alebo neskoro večer. Poľovníci odporúčajú nerobiť nič neobvyklé, len pokračovať v ceste. Takýto kuriózny záber sa podarilo zachytiť, keď srnky prechádzali cez Rožňavskú ulicu. Pravdepodobne sa vybrali za potravou. Diviaky videli obyvateľia aj v Bodve a vyskytujú sa aj v obytnej zóne v sídliskovej časti mesta. V lokalite pod kopcom, ale aj v mestskej časti Terasa môžete postrehnúť rozrýpané plochy. Diviačia zver rýpe v zemi z dôvodu hľadania potravy. V zemi sa nachádza množstvo pokrmu v podobe dážďoviek, larvy, hmyzu a koreňov rastlín. Výskyt diviačej zveri je všade, kde sa nachádzajú lesné plochy, striedajúce sa s poľnohospodárskymi kultúrami. Divá zver je podľa poľovníkov mierne premnožená. V blízkosti obytnej zóny je však odstrel zakázaný, ale existujú výnimky, podľa ktorých sa môže uskutočniť. Diviačia zver sa približuje k obytným zónam, hlavne tam, kde zver nachádza potravu, a to hlavne vo večerných a nočných hodinách. Cez deň je ich výskyt ojedinelý. Divá zver nie je v našich podmienkach pre človeka nebezpečná. Ľudia pohybujúci sa na miestach s výskytom divej zvery by sa mali správať opatrnejšie a hlavne sa vyvarovať stretu s mláďatami. Divá zver postrehne človeka skôr ako človek divú zver, preto pred človekom uniká. Fyzické a právnické osoby, ktoré podávajú daňové priznanie, majú možnosť darovať 2% zo svojich daní priamo v daňovom priznaní. Pri darovaní 2% z vašich daní sa treba vyvarovať chýb. Finančná správa upozorňuje, že je nutné vyvarovať sa viacerých chýb pri vyplňaní vyhlásenia. Často sa napríklad stáva, že daňovník podá vyhlásenie a potvrdenie o zaplatení dane na starých, neštrukturovaných vzoroch. Od 1. januára došlo k legislatívnej zmene zákona o dani z príjmov, pričom podľa tejto zmeny sú daňové subjekty povinné podávať vyhlásenie na štrukturovanom vzore. Daňovník môže vo vyhlásení uviesť len prijímateľa, ktorý sa nachádza v aktuálnom zozname notárskej komory Slovenskej republiky. Vyskytujú sa napríklad aj prípady nedodržania termínu podania. Daňové priznanie, ktoré obsahuje vyhlásenie, musí byť podané v zákonnej, respektíve predloženej lehote na podanie daňového priznania a samotné vyhlásenie v lehote do 30. apríla 2018. Ak je vyhlásenie na poukázanie podielu zaplatenej dane chybné, správca dane vyzve daňovníka na jeho opravu v určenej lehote. Ak daňovník v určenej lehote chybu neodstráni, ani podiel zaplatenej dane nebude správcom dane poukázaný. V útorok 13. marca si žiaci a študenti maturitných ročníkov otestujú svoje znalosti na písomných maturitách. Čaká ich postupne slovenčina, cudzí jazyk, matematika a v prípade žiakov maďarskej a ukrajinskej národnosti aj ich materinský jazyk. Maturanti píšu 13. marca externý test a slohovú prácu zo slovenského jazyka a literatúry. Z predmetu slovenský jazyk a slovenská literatúra to isté čaká ich rovesníkov zo škôl s vyučovacím jazykom maďarským. V stredu 14. marca budú všetci maturanti písať externý test a slohovú prácu z vybraného povinného cudzieho jazyka na úrovni B1 alebo B2. Najčastejšie si maturanti vyberali anglický jazyk. Nasledujúci deň vo štvrtok 15. marca čaká na maturantov externý test z matematiky. Maturitný týždeň uzavrie v piatok 16. marca test a slohová práca z vyučovacieho jazyka maďarského a ukrajinského pre žiakov škôl týchto národnostných menšín. Témy písomnej formy internej časti maturitnej skúšky z vyučovacích jazykov budú opäť vyžrebované a vyhlásené prostredníctvom živého vysielania v RTVS, v Rádiu Slovensko a zverejnené na internetových stránkach Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu. Výsledky riadneho termínu externej časti maturitnej skúšky si všetky školy môžu prevziať 2. mája elektronickou formou. Nasledujú krátke správy.
Obyvatelia sídliska budú mať menej problémov s parkovaním. Na Severnej ulici totiž vzniká parkovisko s kapacitou 26 státí. Z toho dve parkovacie miesta sú vyhradené pre osoby so zdravotným postihnutím. Zaujímavo bude riešené odvodnenie parkoviska. Zabezpečené bude pozdĺžným a priečným sklonom na okraj plochy do akumulačnej nádrže, ktorá bude plniť funkciu dažďového jazierka. Voda regulovane prejde do odhlučovača ropných látok a odtiaľ prečistené do vsakovacieho objektu. Spôsob odvodnenia parkoviska je navrhnutý tak, aby nedochádzalo k odvodňovaniu spevnených plôch do kanalizácie, ale aby dažďová voda ostávala v krajine a tým zlepšovala mikroklímu v meste, zlepšovala kvalitu prostredia a zabezpečovala čiastočne ekologickú stabilitu dotknutej časti krajiny. Imrich Jóča nás úspešne reprezentuje na paralympiáde v karlingu na vozíku. Pozrite si rozhovor, ktorý poskytol pre mestskú televíziu priamo z korejského Pjongčangu. Imi, tak porozprávaj nám, ako sa máš tam v ďalekom v Pjongčangu, ako sa vám zatiaľ darí, ako sa tam cítiš? Tak v prvom rade by som chcel pozdraviť všetkých doma na ďalekom Slovensku. Tak máme sa zatiaľ v pohode, všetko je v poriadku. Ja v podstate už som teraz na svojej 5. paralympiáde, takže ja to už dôverne poznám, tieto podmienky. Trošku ma prekvapilo, že na zimnej paralympiáde, že je menej účastníkov. Čakal som oveľa viac ľudí, tak ako na letných paralympiádach, ale približne len asi polovica ľudí je tu. Naš počasie máme veľmi dobré, momentálne dneska už máme skoro jarné počasie, takže je to zatiaľ vynikajúco. Ako sa vám zatiaľ darí v karlingu? Tak v karlingu musím priznať, že zatiaľ máme trošičku smolu. Prvý zápas sa nám síce podarilo vyhrať, ale potom sme mali sériu prehier a hrali sme zatiaľ 7 zápasov, z toho 3 sa nám podarilo vyhrať a máme 4 prehry, no tak nie je to zatiaľ nejaké veľmi, veľmi dobré, ale ani najhoršie, tak je taký zlatý stred, by som povedal. Ale budeme bojovať ďalej, máme ešte pred sebou asi 5 zápasov, takže dúfam, že sa to zlepší. Aký bol problém, v čom si videl možno vaše nedostatky, v čom by ste sa mali zlepšiť? Tak nedostatky, ja si myslím, že nehrali sme zle, proste nehovorím, že sme nerobili chyby, boli aj chyby, ale takto, treba vedieť, že je tu 12 tímov a z tých 12 tímov každý jeden je približne na rovnakej úrovni. To znamená, že každý jeden tím má teda šancu vyhrať aj zlato a takisto môže padnúť aj úplne na spodok. Takže záleží od toho, proste kto ako dokáže spracovať ten stres, vlastne ten psychický tlak a proste ako sa dokáže odreagovať. Takto, že doteraz, jak sme chodili po súťažiach, tak jeden veľký rozdiel je v tom, že tu máme obecenstvo a dokonca dosť veľké. Zrejme aj toto hraje svoju úlohu, lebo nie sme na to zvyknutí. Napríklad aj včera, aj dneska celé školy tu boli, plno detí vrieskali, proste je taký nezvyklý, ako taká nezvyklá kulisa je okolo nás. Možno aj toto hraje svoju úlohu, ale treba sa tomu prispôsobiť. Aká nálada prevláda zatiaľ vo vašom týme? Tak snažíme si udržať optimizmus, ale tak dneska som trošku videl aj na družstve, že boli tak trošku sklamaní, ale ten druhý zápas, ktorý sme vyhrali, už potom sa to zase vrátilo všetko do starých kolejí a zase prevládla dobrá nálada. Takže ja si myslím, že zatiaľ sa držíme. Teda. No, snažíme sa udržať si optimizmus a trošku vtipkovať, proste srandovať, aby sme si udržovali tú dobrú náladu až do konca. Myslím, že aj v mene Moldavčanov ti môžem odovzdať obrovský pozdrav. Všetci ti držíme palce. Veríme, že sa vám bude dariť. A už aj to je veľký úspech, že sa tam nachádza, že si Moldavčan a že nás takýmto spôsobom reprezentuješ. Takže odovzdávam ti touto cestou náš pozdrav. A ak by si chcel, tak by si mohol odkázať možno niečo tvojim fanúšikom, ktorí ti tu doma držia palce. Tak ďakujem pekne veľmi všetkým, ktorí na mňa myslia, ktorí mi fandia. Ja sám tiež dostávam množstvo správ cez Facebook a cez Viber a cez rôzne takéto médiá. Viem, že veľmi veľa ľudí vie o mne.
žiadajú si informácie, tak človeka to trošku motivuje proste a ženie ho to dopredu, takže som rád, že na mňa myslíte a posielam všetkým veľký pozdrav domov a dúfam, že to zvládnem aj až do úplného konca. Výborne, držíme ti strašne palce, ahoj. Tak majte sa pekne. Základná škola na Severnej ulici pozýva všetkých záujemcov, no najmä budúcich prvákov s rodičmi na Deň otvorených dverí, ktorý sa uskutoční 26. marca od 15. hodiny v priestoroch školy. Scenár dnešných správ sa naplnil. Ďakujem vám za pozornosť. Majte sa krásne. Dovidenia opäť o týždeň. Köszöntöm kedves nézőinket! A Szepsi Városi Televízió magyar nyelvű hír összefoglalóját látják. Ismét összegyűjtöttük az elmúlt hét legfrissebb eseményeit. Lássuk először főbb híreinket röviden. Ismert meg a szlovák nyelvet, Poznai Szlovenszkó recs versenyzői mérték összetudásukat. Lerakták az új óvoda alapkövét Buzitán. Maradjanak továbbra is velünk! Március 8-án a Szepsi Tücsök Szabadidőközpont adott otthont a Szlovák Oktatási Minisztérium által meghirdetett Ismerd meg a szlovák nyelvet, Poznai Szlovenszkó recs Kassa és Kassa vidéki járási fordulójának. A verseny a magyar tanítási nyelvű alapiskolák és középiskolák rangos megmérettetése. A Poznaj szlovenskú reč, vagyis az ismert meg a szlovák nyelvet verseny Kassa és Kassa vidéki járási fordulójának már tradicionálisan a Szepsi Tücsök Szabadidőközpont termei adnak helyet. Szepsiben idén első alkalommal már középiskolások is versenybe szálltak a kerületi döntőbe való jutásért. Súťaž sa nazýva Poznaj slovenskú reč a prvýkrát máme v histórii teda tejto súťaže, odkedy organizujeme až tri kategórie, prvú, druhú a tretiu. Prvá kategória je určená žiakom 3. a 4. ročníka základnej školy s vyučovacím jazykom maďarským, druhá kategória je určená pre 8. a 9. a potom tretia kategória to sú už stredoškoláci. A több hónapos alapos felkészülésnek köszönhetően a verseny színvonala évről évre nő. A versenyzőknek 4 feladattal kell megbirkózniuk, ami kategóriánként változó. Ez egy komplex verseny, itt kell tudni olvasni, itt kell tudni fogalmazni. Hát valójában 4-szer fogalmaznak, úgyhogy ez egy nehéz verseny, és vissza kell mondani, tehát nagyon jó memóriának kell lenni a gyereknek, aki jön erre a versenyre. A legtöbb versenyzőnek egyáltalán nem idegen a szlovák nyelv. Sokan két anyanyelvű családból érkeztek, vagy a mindennapjaikban gyakran találkoznak az államnyelvvel. A szlovák nyelvet kiskoromtól folyékonyan beszélem, szóval nem volt ebből semmilyen problémám. Majdnem minden nap, mert a barátnőm szlovák, úgyhogy hozzá is át szoktam járni neki segíteni tanulni, és ott minden le van írva szlovákul, és azt is szoktam néha én is tanulni, meg ő is elkezdett járni a szavaló versenyekre, úgyhogy én szoktam neki segíteni a prózák és versek betanulásában. A színvonalas verseny továbbjutóinak a kassai kerületi döntőben kell megmérkőzniük az országos döntőbe való jutásért. Hétfőn a Szepsi Bódva-völgyi és Érchegységi Kulturális Központ gyerekzsivajjal telt meg. A DSG Táncínház babáknak szóló előadással készült a szepsi közönség számára. A VSG Táncínház felvidéki turnéjának egyik állomása Szepsiben volt. Március 12-én legkisebbjeinket látogatták meg egy mesés táncjátékkal, a Varázsszekrény meséivel, mely 0-tól 5 éves közönség számára volt ajánlott. Az előadáson a kicsik megismerhették a cica, a kutya, a béka, a kisegér és a balerina történetét. Mindezt a nonverbális kommunikáció eszközeivel. Abban az egyedülálló helyzetben vagyunk, hogy nekünk van egy táncos, klasszikus zenés babaszínházunk, az a világon egyedülálló, tehát senki más annyira pici gyermekeknek nem csinál ilyet. Mi ezt nem tudtuk, hogy mi csinálunk egyetlen ilyet, de iszonyatosan népszerű Magyarországon is, és most nagyon örülünk, hogy itt a felvidéken is a felvidéki gyerekeknek, főként magyaroknak, de tapasztaltuk, hogy ezért a óvodások között
előfordulnak szlovák gyermekek, és nagyon örülünk neki, hiszen a tánc nyelve nemzetközi, ezt minden gyermek érti, és ez egy olyan kommunikációval tudunk az egész pici, szinte babakorú gyerekekkel, a kis karakterokon keresztül kapcsolatba kerülni, ami egészen egyedülálló. Az előadás a Magyarország által támogatott Cseperedő program keretein belül valósulhatott meg, mely nagy hangsúlyt fektet azokra a játékos foglalkozásokra is, melyen a 0-3 éves korú kisgyerekek és szüleik vehetnek részt. És csak azt tudtuk, hogy valami nagyon jó, amit már elmeséltek a fülekiek és a loszonciak, ez egy felvidéki turné a tánccsapat számára, úgyhogy nagy meglepetés volt számomra, hogy ez valóban a babáknak szól. Nehezen elképzelhető, hogy mi az, hogy csecsemő és babaszínház, hát most láttuk, hogy mennyire érdekes a pici babáknak is. Nagyon-nagyon érdekes volt, és nagyon szép. Azt hiszem, a gyerekeknek is nagyon tetszett, úgyhogy meg voltunk szerintem, mint szülők, meg voltunk biztosan elégedve az előadással. Nagyon kedvesek voltak, és érdekes volt, mert ilyen babaszínházat még soha nem is hallottunk róla, hanem hogy még láttunk volna, úgyhogy köszönjük szépen az előadást. Szép volt, nagyon tetszett nekünk, Márkonak is. Az amúgy is felszabadult hangulatú előadás végére a hangulat még kötetlenebb lett. A gyerekek a kutyussal és a cicával együtt játszhattak, és a jelmezeiket is felpróbálhatták. Jelenünk és jövőnk megmaradásának záloga az óvoda és az iskola. Örvendetes hír, hogy március 9-én ünnepélyes keretek között rakták le az új buzitai óvoda alapkövét. Az óvoda építése a magyar kormány 120 millió forintos támogatásával valósulhat meg. A magyar kormány dr. Gerzsa István kormánybiztos úr képviselte az ünnepségen. Az óvodák és a bölcsödék építése a jövőről szól. Dálmának is üzen azt, hogy összefogva közösen mindent el tudunk kérni a Kárpát-medencében. Jelentette ki ünnepi beszédében Gerzsa István, a magyar kormány kormánybiztosa, a buzitai óvoda alapkőletételének ünnepségén. Buzita községét a magyar kormány 120 millió forinttal, mintegy 385 ezer euróvá támogatja új óvodájának építésében, melynek kapacitása 75 gyermek lesz. A március 9-i ünnepségen részt vett Haraszti Attila, Magyarország kassai főkonzulja, Csányi Norbert, a Nemzetpolitikai Államtitkárság területi referense, Menyhárt József, a Magyar Közösség pártjának elnöke, a helyi, járási és országos szervezetek képviselői, a környező települések polgármesterei, valamint az egyházak képviselői. Az intézmény építésére, melyet idén tavasszal kezdenek meg, a Kárpát-medencei óvodafejlesztési program keretében kerül sor. Rövid híreink következnek. A Boldog Salkaházi Sára Egyházi Iskola Központ 2018-2019-es tanévre való beiratkozási programja keretén belül márciusban 4 alkalommal hívja iskolásat játszani az iskola köteles gyerekeket. Az élménypedagógiai módszerekkel indított rendezvénysorozaton belül ismerkedhetnek meg az érdeklődők az intézménnyel és annak tanáraival. Az első alkalmon, Tátika című foglalkozáson játékos zeneórán vehettek részt a gyerekek, és különböző hangszerekkel ismerkedhettek meg. Legközelebb március 14-én, szerdán 10 órától a számok világába kalauzolják az iskola érett óvodásokat. Meghívóink következnek. Buzita község önkormányzata szeretettel vár minden érdeklődőt 2018. március 17-én szombaton a reggel 8 órakor kezdődő húsvéti vásárra a kultúrházba. A vásáron hústermékek, tavaszi és húsvéti díszek, kézműves ajándékok és helyi termékek kaphatóak majd. 2018. március 18-án vasárnap 15 órától tart megemlékezést a Csemadok Szepsi Alapszervezete az 1848-49-es forradalom 170. évfordulója alkalmából, a temetőben az emlékoszlopnál, majd a honvéd síroknál, melyre tisztelettel várnak minden érdeklődőt. Közreműködik a Boldog Salkaházi Sára Egyházi Iskola Központ, a Szepsi Magyar Tannyelvű Alapiskola és Gimnázium, a Szepsi Asszonykórus, a Katolikus Dalárda, valamint Magyarország Kassai Főkonzulátusa és a Történelmi Egyházak képviselői. Ezt követően 18 órától a Városi Művelődési Központ nagytermében ünnepi műsorral készül a Szepsi Magyar Tannyelvű Alapiskola és Gimnázium és a Zsabka Attila, Vadkert Imre és Sipos Dávid trió. Mai adásunk ezzel a végéhez ért. Köszönjük megtisztelő figyelmüket. Legközelebb friss hírekkel a következő héten jelentkezünk. Addig is kellemes hetet kívánunk. Viszontlátásra! C
Teploty sa konečne vyšplhali nad nulu, čo dalo samospráve jasný signál k tomu, že sa môže pustiť do veľkej opravy ulíc. V rámci najväčšej obnovy ciest a chodníkov za posledné roky sa začnú opravovať chodníky a následne sa začnú rekonštruovať cesty a stavať nové parkoviská a tiež odvodňovať ulice. Rekonštrukcie sú rozdelené do 5 alebo do 6 skupín, to znamená, že prvou várkou sú chodníky a tam sa to člení na opravu existujúcich chodníkov. Potom sú novo navrhované chodníky, ktoré sú navrhované na ulici Novej a na ulici Huňadyho. Zatiaľ tieto by sa mali robiť tento rok. Potom tretiou, štvrtou várkou je oprava ciest starých a potom realizácia nových ciest. To je štvrtá várka. Potom piatou várkou je realizácia tých odvodnení, to je odvodňovacie plochy a vyriešenie odvodnení. To znamená, že aj s povrchovou úpravou buď chodníkov alebo ciest. A šiestou kategóriou sú parkoviska. Buď oprava starých, alebo realizácia nových parkovacích miest. Staré chodníky sa budú opravovať formou dlažbových úprav. Zoznam chodníkov, ktoré sa budú opravovať tento rok, vznikal na základe odoziev občanov. Rekonštruovať sa budú najprv najfrekventovanejšie úseky a tie chodníky, ktoré sú najviac zničené v sídliskovej časti mesta, na terase aj v mestskej časti Budulov. Zoznam ulíc schvaľovalo mestské zastupiteľstvo v minulom roku. Na mesto dochádzajú písomné žiadosti a aj mailové žiadosti. Potom sa to rieši aj formou odkazu pre starostu, kde vždycky sa kopia väčšinou tie isté požiadavky na tie isté úseky. My na nich odpovedáme a potom sa to vyhodnocuje. Ale príprava navrhovaných úsekov, opravovaných chodníkov nie len na základe požiadaviek ľudí, ale samozrejme sa to vyhodnocuje aj zo strany mesta. To znamená, že ako prioritné sa opravujú chodníky v najhoršom stave, tie už boli v minulom období poopravované. Potom ďalšou prioritou sú tie chodníky, ktoré sú najviac využívané, čiže najviac ľudí sa tam prechádza, či domov, alebo do práce. A potom sa navrhujú do oprav tie koncové chodníky, ktoré už priamo vedú do vchodov, do bytoviek. Tento rok v sídliskovej časti sa budú opravovať chodníky na Novej 22, 38, potom na Ľudovíta Štúra 5, 6, 7, 8, Ľudovíta Štúra 13, 14, 15, 16 a potom ešte pripojovací chodník, ktorý bude spájať vedľa Kakašu. Je to tento dvojchodník pri parkovisku od materskej škôlky Severna. Čiže toto by malo byť na sídliskovej časti. Potom, ako som spomínal, na kopci, to je tento prepájací chodník, to je formou schodov. A potom tretia várka je v Budulove, kde bolo schválených nejakých 20-25 tisíc eur. A bude sa tam tiež robiť chodník oproti kultúrnemu domu od teraz rekonštruovanej cesty, od tej tzv. Točky smerom na začiatok obce. Čiže približne polovička toho chodníka sa urobí, lebo ten chodník má dĺžku 400 metrov. A približne tých 20-25 tisíc eur postačí na polovičku toho chodníka. Bude sa opravovať tento chodník, tento dvojchodník smerom ku Kakašu. Nie je to náhoda, že tento chodník sa bude robiť. Keď sa robili meráčky, tak ľudia mali pozitívne ohlasy na opravu, požiadavku týchto chodníkov. Čiže aby to nevyzeralo tak, že preto sa opravujú, lebo ľudia sa sťažujú, preto sa to opravuje, lebo fakt je potreba opravy týchto chodníkov. Čiže budeme sa napájať na existujúce schody, ktoré smerujú ku Kakašu a potom aj na ten dlhý chodník, ktorý je za touto bytovkou a smeruje ku kotolni, ku tepelnému hospodárstvu. Čiže táto lokalita smerom ku námestí Mieru a smerom až ku Novej by už mala byť komplexne zabezpečená novými chodníkmi z dlažieb. A samozrejme aj sú tam osadené lavičky. Čiže tento úsek bude určite tento rok robený. Ako som spomínal, na kopci je tento chodník, na ktorý ľudia si myslím, že sa budú tešiť, ale dosť veľa peňazí nám pojme tento chodník a uvidíme, čo so spodným úsekom, lebo tam je asfaltová cesta, ktorá potom je prepojená celkom, myslím, že dole na ulicu Fábriho. Čiže zatiaľ sa bude riešiť tento chodník aj s možnosťou bezbariérového výstupu hore na Fábriho. Ďalej na kopci požiadavka na vyriešenie tejto problematiky na ulici Viničnej. Je to akútny problém, lebo v tomto najnižšom bode
vždycky dochádza k zatápaniu rodinných domov. A aj z toho dôvodu, že chodník je zarovno, alebo ešte pod úrovňou viestujúcej cesty. A potom tento chodník by sa napájal. Je tam jeden prepojovací horské schody smerom hore, ktoré sa vyčistili v režii mesta. Čiže toto celé by sa začalo tiež postupne riešiť, ale najakútnejšie je vyvýšenie tohoto chodníka. Musím upozorniť, že všetky chodníky, všetká oprava jesujúcich chodníkov sa už robí v zmysle noriem, čiže nový chodník musí byť oddelený cestnými obrúbnikmi podľa noriem a musí byť vyvýšený. To preto hovorím, lebo všade sa stojí na chodníkoch a aj preto sú zničené tieto chodníky, lebo nie sú normované, nie je tam taký podklad a ani nebude taký podklad, ako je pod cestou, to znamená, že nejakých 60-80 cm. Tieto podklady pod chodníky sa robia nejakých 25-30 až 35 cm, čiže nie sú normované na vysoké záťaže, ktoré sa opakovane staticky používajú. Čiže toto je, čo sa týka kopca. Potom určite, ako som spomínal, ten budulov je požiadavka na tento drobný chodník, na tento 40-metrový chodník, ktorý prepája kostol smerom ku bodve. Je požiadavka a potreba aj tento chodník riešiť, lebo sú takéto hlasy ľudí, čiže aj tento drobný chodník by sa mal opraviť tento rok. A ako som spomínal, tak dlhý chodník smerom od tej tzv. Točky na miestnej komunikácii Budulove smerom von. Približne to vyjde, sa to vyráta na 20 000 eur z DPH, že kde skončíme tento rok. A samozrejme, že budúci rok by sa pokračovalo smerom až k číslu domu 1 na začiatku obce. Čiže neviem, kde presne, pred ktorým rodinným domom skončíme. Bude to približne pri čísle domu 10. V zozname je tiež vytvorenie chodníka pri Dome smútku, kde sa minulý rok realizoval projekt revitalizácie zelene. Ako sa ideme teraz napájať s opravou, povrchovou opravou pred tým Domom smútku, kde boli tri alternatívy. Z toho sme sa rozhodli pre túto kombináciu. Je to kombinácia farebnej dlažby so sivou, aby to nebolo také jednotné. A snahou bude vyniesť tieto smetiaky von, smerom von, a snahou bude vylúčiť odtiaľto automobilovú dopravu, nakoľko aj tu zachádzajú ľudia, aj tu stoja s autami, aby čím bližšie boli ku hrobkám. Ale z toho hľadiska sa tu navrhuje dlažba o hrúbky 8 cm pre istotu, aby sa to do budúcna nezničilo. Čiže toto je tiež v rámci oprav chodníkov táto plocha. Na rekonštrukciu starých chodníkov je v rozpočte vyčlenených celkovo 90 000 eur, na opravu ciest je vyčlenených 80 000 eur. Je si treba povedať, čo bolo aj na mestskom zastupiteľstve, že normovaná šírka chodníka, minimálny normovaný rozmer je 1,5 m a tohoto by sme sa mali držať, ale je nemysliteľné, že niekde v sídliskovej časti budú iba chodníky týchto rozmerov, čiže kopírujú sa pôvodné šírky. Väčšinou sú šírke 2 alebo 2,30 alebo 2,5 metra. Niekde pri posledných vežiakoch sú aj 3-metrové chodníky. Čiže snažíme sa dodržať tie pôvodné šírky, poprípade ich trošku zužujeme. To znamená, že voľná šírka chodníkov ostáva stará. A potom je dôležité ešte povedať, že sú závislé na meter štvorcových vychádza určitá jednotková cena a každý chodník vychádza ináč. Čo znamená, že sú také chodníky, kde sa opravujú obojstranné obrúbniky, sú také chodníky, čím užší chodník, tým nám vychádza jednotková cena vyššie. Čím väčšia plocha, tým je tam menej obrúbnikov. Potom sú také chodníky, ktoré sú najmä na kopci, ktoré sú blízko obydlí, to znamená, že sú blízko jestvujúcich plotov. Tam sa robí iba na jednej strane chodník, čiže ten chodník je už automaticky na meter štvorcový lacnejší, lebo iba na jednu stranu robíme obrúbniky. Čiže nie sú jednotné tie jednotkové ceny na každý chodník. Chodníky, ktoré sú v plánoch, ale nie je na ich opravu dostatok zdrojov, sa presunú na budúci rok. Existuje predpoklad, že každý rok sa v rozpočte vyčlení položka na opravu ciest a chodníkov. Predtým, než sa mesto pustí do realizácie prác, musí brať do úvahy mnohé aspekty. Nie je to jednoduché pripraviť tie chodníky. Je dôležité veľmi veľa aspektov pozerať, pretože u nás všetky parkoviská sú v kontakte s chodníkmi, čiže
už aj tie nové obrubníky sa musia tak nastaviť, aby si auta nezničili predné alebo zadné nápravy. Ale samozrejme je dôležité dodržať aj sklony tých chodníkov, pretože staré chodníky už boli, sú deštrukčne zničené. Takže preto touto cestou chcem vyzvať vodičov, aby keď budú tieto vízie aj prostredníctvom vás, aby sa snažili nám vychádzať v ústrety, hlavne stavebným firmám. To je z dvoch hľadisk, aby sme nezničili my im vozidla, alebo oni nám nezavádzali. Zatiaľ nebol s tým problém. Ľudia aj na Severnej nám vychádzali v ústrety. Chcem sa touto cestou poďakovať aj vám, aj mestskej polícii. Povrch chodníkov bude opravený odfrézovaním obrusnej asfaltovej vrstvy. Väčšinou ide o liatý asfalt, potom sa uskutoční položenie dlažby. Samozrejme sa vytrhávajú staré obrubníky a sú také prípady, keď jestujúce inžinierské siete sú ponaliepané na tie obrubníky, to znamená, že nemajú, nie sú dodržané technické normy, preto sem tam sa stáva jediných prípadov, že sa prereže najmä optika alebo televízne rozvody. No, a ak sa vykonajú tieto burácie práce, potom ide nový povrch, ktorý je už z dlažby. Všade sa navrhuje z dlažby. Je to dlažba bešpárová, to znamená, že je možné využívať aj kolieskovými korčulami, čo bola požiadavka niektorých obyvateľov. Verejné obstarávanie na opravu chodníkov sa podľa zákona môže uskutočniť iba raz za rok. Tohto roku by sa už také verejné obstarávanie nemalo by sa opakovať, pretože to je v rozpore so zákonom. Čiže ak príde nejaká požiadavka na opravu chodníkov, že okamžite treba opraviť nejaký chodník niekedy v apríli alebo nejaký maj, tak buď sa to bude riešiť spôsobom havarijným stavom, alebo sa to presunie do plánov na budúci rok. Problémom v mnohých častiach mesta sú stojaté vody na chodníkoch a na parkoviskách. Pre zle odtekajúcu vodu vznikajú na nich kaluže. Voda pritom vytvára na asfalte štrbiny, ktoré sa časom rozširujú a postupne sa z nich vytvárajú diery. Mesto sa v rámci rekonštrukcie zameria aj na správne odvádzanie zrážkovej vody z jednotlivých plôch. Zoznam miest bol schvaľovaný v minulosti pred rokom alebo pred rokom a pol na zastupiteľstve. Je tam 12 úsekov a pôvodná požiadavka bola nejakých 110 000 eur, ktoré sa navýšilo požiadavka na 150 000 a v súčasnosti máme schválených na odvodňovacie plochy približne 63 000 eur na tento rok. Čiže z tejto sumy na tento rok by sa mali robiť, už sa pripravuje projektová dokumentácia, nakoľko je to zásah až do nosných konštrukcií ciest a zatiaľ sa pripravujú projekty na ulicu Jokajho v kombinácii s ulicou Žižkovou. Zatiaľ máme prvý orientačný nástrel od projektanta. Je to oveľa viac, ako sme si mysleli. Ďalším, kde sa pripravuje projekt, je námestie budovateľov. To je tá rúžová alebo červená bytovka. Odvodnenie tej parkovacej plochy. Tretí úsek, na ktorý sa pripravuje projekt, je na kopci. To je ulica Komenského skrižovaním ulice Fábriho, tam, kde boli v minulosti zatopené niektoré súkromné rodinné domy. To je hore v tej zákrute, celkom hore na kopci. Čiže na to sa v súčasnosti pripravuje projektová dokumentácia. Teraz sa pripravujú podklady na ulicu Krátku, na komplexné riešenie tej bytovky. Ale snahou je už pripraviť prvú, druhú, tretiu etapu na projekt. Čiže komplet vyriešiť celú ulicu Krátku, celý ten medziblokový priestor, vrátane zelene. Čiže sa to rozčelení na prvú, druhú, tretiu etapu. A v závislosti od financií sa to bude realizovať. Ale najakútnejšou je teraz tá zachádzka ku tej bytovke, kde aj rodičia kvôli materskej škôlke tam zachádzajú, sa tam točia. Tento úsek by sa mal robiť tento rok. No a potom boli schvaľované aj ďalšie požiadavky na tie odvodňovačky. Uvidíme, že koľko sa použije z tých 63 000, ktoré boli schválené na mestskom zastupiteľstve. To je tá krátka pri materskej škôlke, kde sa pripravuje komplexný projekt. Tu je materská škôlka ČSA, ktorá sa teraz rekonštruuje. Tu je materská škôlka krátka. A akútnym je celý tento viazd, kde je blato
a ľudia už tam chodia do bytoviek sami zablatení. Čiže toto bude tiež robené niekedy v jarnom, najneskôr v letnom období tohto roku. Samozrejme, plánujeme tam nejaký namiesto toho okapového chodníka nejaký chodník a s vyasfaltovaním tohoto úseku. To by malo byť v prvej etape. V ďalšej etape by sa mali robiť tieto fúziky. Samozrejme s opravou tejto zelene. Tu tiež bude nejaký projekt a s výsadbou stromov. Je tu treba poznamenať, že hore dole tu stoja auta, tak aj s parkovacími plochami niečo sa budeme snažiť urobiť, ale pravdepodobne to pôjde na výrub týchto briez. Ja tam myslím, že 4 stromov, ktoré budeme musieť vyrúbať, aby na úkor tejto zelene, aby sa rozšírilo to státie a navrhuje sa nová výsadba stromov. Či aby sa ľudia nezľakli, že niečo sa vyrúbia, všade je náhradná výsadba v minimálne dvojnásobnom počte. A akútny problém je odvedenie zrážkovej vody, čiže toto sa tu bude musieť nejakým systémom vyviesť buď do kanalizácie alebo do drenážnych jám. Ale toto si vyžaduje dosť komplexný projekt a zásah do tej lokality. Obyvatelia Jokajiho, Žižkovej ulice, Lesnej ulice a Horskej ulice sa konečne môžu tešiť na opravu zničenej cesty, pozdĺž ktorej sa vyskytuje množstvo jám. Akurát bola požiadavka na projektanta, ktorý nám bude robiť tie 4 lokality. Lokality Jokajiho, Žižkova, ten červený blok na námestí budovateľov, potom hore na kopci ulic Zákruta Komenského. Sú tu prvotné nástredy od projektanta, koľko by to malo stáť, takže je to veľmi, veľmi veľa peňazí, ale sú to prvotné nástredy. Ale ulica Jokajiho, Žižkova bude určite nemalý peňaz, lebo tam je nutná rekonštrukcia a Jokajiho má šírku od 10 do 12 metrov, takže to budú nemalé peniaze. A keď chceme riešiť aj odvodenie a aj možno chodník, ktorý už je teraz zarovno s cestou, čiže je utopený, ale zase musíme brať ohľad na jestvujúce dvory, ktoré sú tiež utopené. Čiže bude to musieť byť komplexná rekonštrukcia. Pravdepodobne sa tam odfrezuje jestvujúci asfalt. Budeme musieť urobiť nejaké vrty, lebo ja neviem, čo je pod tým asfaltom. A keď nič sa nenájde pod tým asfaltom, to znamená, že tam bude blato alebo zemina. Potom musíme zachádzať až do konštrukčných vrstiev ciest. Preto si myslím, že tá cesta bude urobená dobre, ale nebude to vlastná záležitosť. Určite sa oprava jestvujúcich ciest, určite sa bude robiť ulica Lesná, ktorá už sa mala robiť minulého roku. Čiže na toto je pripravený rozpočet aj situácia. Ulica Lesná sa musí robiť. Potom, ako som spomínal, Jokajiho, ale s tým, že pravdepodobne to tiež pôjde na etapy, čiže ako prvé pôjde Jokajiho, potom pôjde Žižkova, kde sa robila kanalizácia. A ďalej na kopci by sa mala robiť ešte komplexný súvislý asfalt na Horskej. Je tu požiadavka aj z cesty pri vojsku na súvislú opravu, pretože je tam nová prevádzka firmy Menard a pravdepodobne aj vojsko sa rieši, takže aj tam budú musieť ísť nejaké peniaze na opravu aj prístupovej cesty, aj ďalej smerom pri Níriho, smerom dozadu ku tej bývalej pilnici, kde už je to zrekonštruované firmou Menard. Ešte na kopci som zabudol spomenúť, tam je ešte chýba kúsok nejakých 130 metrový medzi Komenského a Fábriho a tento kúsok by sa mal opraviť tiež tento rok. V návrhu oprav je aj Kalvínska ulica. V minulosti, v roku 2010, sme tam urobili prístup ku autobusovej zastávke a teraz pred 4 rokmi alebo pred 3, keď sa robil terminál, tak aj zo strany terminálu je urobený nový asfalt pod tú protihľukovú stenu. A medzi týmto dvomi kúskami nových asfaltov je starý asfalt, kde zachádzajú autobusy, kde sa točia autobusy. Čiže aj toto je v návrhu oprav, ale pravdepodobne to tento rok sa nebude opravovať. Niekedy v budúcom období, tento rok sa to iba vyspraví. Ešte možno to vydrží nejaký kúsok. Ale ku tej Kalvinskej je požiadavka, nakoľko chodci nemajú možnosť sa dostať od záhradnej alebo od hlavnej ku terminálu, lebo aj chodník sa robil iba pri tom termináli, pri tej protihľukovej stene. A pripravuje sa chodník na druhej strane, kde
tá drevenica, teda tá krčma. Čiže na tej druhej strane, kde je zeleň, tam by sa mohol urobiť nejaký chodník, ktorý by prepájal ulicu Záhradnú, aby sme potom sa prepájali na ten existujúci nový chodník, ktorý usmeruje ku terminálu. Samozrejme, všetko komplexne sa tam rieši, pretože aj budova Eurobusu je na predaj, takže aj tam niečo pravdepodobne vznikne. Zatiaľ je to vo vlastníctve Eurobusu, potom sa pripravuje tam zástavba rodinných domov. A čiže komplexne aj tá lokalita si myslím, že nadobudne na lukratívnosti. Dopyt je aj po vzniku nových parkovacích miest, čo skoro pribudne parkovisko na Severnej ulici. Teraz sa začne realizovať nové parkovisko na Severnej pri poslednej bytovke. Zmluva už je podpísaná so zhotoviteľom. Bude tam 26 parkovacích miest, z toho dve miesta pre imobilné. Termín je do mája tohto roku. A potom ďalej sa pripravuje tiež ďalšie parkovacie miesta na Bartalošovej, čo je v komplexnej realizácii s touto krátkou, čo sa týka parkovacích miest. Niekedy v jarnom období sa budú preznačovať priechody pre chodcov a budú sa preznačovať parkovacie čiary, zatiaľ čo sa týka opravy. Práce na rekonštrukcii ciest a chodníkov by sa mali začať už na jar. Všetky stavebné úpravy a rekonštrukcie si vyžiadajú trpezlivosť zo strany občanov, ale na druhej strane prispejú k pohodlnejšej doprave a k väčšej bezpečnosti premávky a koniec koncov aj k skvalitneniu života obyvateľov. Vo štvrtok 8. marca sa pre budúcich prvákov a ich rodičov otvorili brány základnej školy na ulici Československej armády. Každým rokom na našej škole organizujeme Deň otvorených dverí. Je to vyše 10-ročná tradícia. Sledujeme tým jediný cieľ, a to je ten cieľ, aby detičky, budúci prváci, zavítali do našej školy, spoznali priestory našej školy, na mnohých stanovištiach, ktoré máme, si vyskúšali svoje aj vedomosti, svoje zručnosti, svoju kreativitu. Trošku sa zabavili v kolektíve aj iných detí. Proste, aby keď nastúpia do základnej školy, či do našej základnej školy, alebo inej základnej školy v meste alebo v okolí, aby sa neostýchali a aby už mali aký taký pocit budúceho prváka, školáka. Psík s mačičkou a ich pomocníkmi sprevádzali škôlkarov každým zákutím školy. Spoločne našli všetko, čo nájsť mali, a tak neprišli o žiadnu zábavu. V jednotlivých triedach ich už čakali pani učiteľky so zaujímavými a poučnými aktivitami. Navštívili učebne, v ktorých sa zabavili, zasúťažili si a dozvedeli sa niečo nové. Počúvala, že ako sa treba učiť čítať. Ja tu malujem. Ako sa ti tu páči? Výborne. Malujem ich. Mačišku a fíka. Dneska sme cvičili aj na trampolíne boli, aj som ja vyhrala toto všetko. A ešte sme sa aj o tom učili, že nejakú rozprávku prečítala pani učiteľka. Mladé zumbistky potešili budúcich prvákov svojim krátkym tanečným vystúpením. Po ich tanci sa v telocvični rozhýbali aj deti pri športových aktivitách. Skôr je to jak šport a normálne sa cítiš veľmi dobre. Že je to veľmi pekné a mám rada tanec. Skákali sme a sme cvičili, kreslili, sme behali, aj sme sa kolobežkovali a aj sme vyhrali všetky stužky. Všetky pozbierané stužky znamenali, že predškoláci úspešne zvládli všetky úlohy, ktoré boli pre nich pripravené. Talenty školy v krátkom divadle vo vystúpení ukázali aj to, prečo postúpili na celoslovenské kolo súťaže. Rodičia spolu so svojimi ratolesťami prešli poznávacou cestou školy a sami mohli vidieť svoje dieťa v rôznych situáciách. Asi ťažko, lebo ešte je škôlkarka a za chvíľu budeš prváčka.
že sa mi nechce uveriť. Ďalším cieľom je, aby prišiel aj rodič. Rodič zavíta k nám buď v sprievode dieťaťa, alebo príde neskôr a vypočuje si prezentáciu o našej škole. Pretože ja si myslím, že dozvedieť sa o činnosti školy je asi najdôležitejšie a najefektívnejšie v tom prípade, keď príde sem rodič a všetko vidí a si vypočuje. Pretože len tak si povedať, že aká sme škola, jeden sused povie, druhý sused povie, ja si myslím, že to je málo, ale keď rodič príde a si vypočuje, pozrie si naše aktivity, tak je to určite oveľa dôležitejšie, pretože ja si myslím, že ako škola môžeme sa naozaj popíšiť aj hodnotením INEKA. Je to mimovládna organizácia, nezisková organizácia, ktorá mapuje každým rokom aj základné školy a v minulom školskom roku sme sa na základe tohto hodnotenia dostali spomedzi 690 základných škôl na 124. miesto, v rámci kraja na 26. miesto, kde je vyše 400 škôl a v rámci okresu Košice-Okolie sme na 2. mieste s hodnotením 7. Prvé miesto obsadila základná škola Malá Ida, oni majú 7,1, takže nepatrný rozdiel a tým sme školou s výbornými výchovno-vzdelávacími výsledkami. Takže ja si myslím, že je to veľmi príjemné a dobre, keď prídu sem rodičia a aspoň sa takýmto spôsobom dozvedia o našej práci, spoznajú prostredie školy, spoznajú učiteľov, nepedagogických zamestnancov. Takže my v tomto Dni otvorených dverí mienime pokračovať aj ďalšie obdobie. Po ceste plnej zaujímavých objavov sa tento deň pre budúcich prvákov a ich rodičov skončil so spokojnosťou na ich tvárach.